зайце у етноклубу одняти от забуца. Етноклуб снований, żeby ще ukazało soživot naših ľudí, ktorí žijú u Valaljevi. Znači, že tu multikulturalnosť i že sme všetci u zajednici pestujeme jednih drugih i žadali sme také daco porichtať, že by, jak sme dostali tot parohijský dom, kde še nachodzíme, složelo še nám tak, že by sme mohli napraviť rusku chyžu, maďarskú chyžu, napraviť všetko, jak da kedy našu pravili od konopi, znači máme od rezanja konopi do osnovanja do toho. Dzekujući dobrim ľuďom, všetko toto, co vidíte u etnoklubu, mi dostali podarovane, ľudze poznimali, poprinošeli, išli sme prinošiť, takže etnoklub už 17 i gažime do 18. roku plnoljitstva. Máme bar krásny naščivi. Teraz, to ti ostatní 2 roky, korona doprinesla tomu všetkomu, ale keď máme nahodu, ako co sme mali nahodu privítať i vás, Miše, bar stešine, že máme nahodu privítať ľuďom. Ďakujem vám. A ja ďakujem, krásno. Keď odchodzil mužičok, dala som mu ručničok vyšívaný, že by chlebík zakrúcel, že by očka posteral zaplakaný. Že by chlebík zakrúcel, že by očka posteral zaplakaný. Ženo moja, ženočko, sprevedlo ce čarne očko, na poličky u pinjvičky stoja dlho 2 fľašičky, prinež ich. Ženo moja, ženočko, sprevedlo ce čarne očko, na poličky u pinjvičky stoja dlho 2 fľašičky, prinež ich.